Leona, vítam vás u nového videa, kde sme na nábreží, lebo mám narodky a tu sa ideme teda hrať teraz agentov také bitky. Tu mám ešte môjho kámoša. Dobre, ten sa nechce ísť na YouTube, tak nič, ale prečo? No a neviem čo povedať. Ideme sa hrať tých agentov, tu mám ešte loptu, chcem vám ju ukázať. Ako vždy. Veď keď točím video, ti to poviem. No a ja som tu takto, budeme hrať futbal, kamoši. To určite vyhrám, pozrite na moje tričko. No a tu mám svoju loptu, vidíte? Aha, moja lopta. No a aký... potom ti to poviem. No a čau, ja som Krov. No a my sa ideme teraz hrať tých agentov. No a tu mám ešte nevlastného brata, len ten nechce ísť na YouTube. A tu mám ešte starku maminku a krsnú, lebo to mám narodky. No, mám tu kamošov, Tóňa, Olivera. No a... Ty nie sú na nič kamoši. Ty sú na nič kamoši. Ty nám iba nadávajú, kľudne. My sme... Kľudne nám vraví, že sme ľudovia. No hej, povedz. Ježiško, veľmi ľudovia. To je môj kámo. No a... Chodíme spolu do školy. Chodíme spolu do školy aj s mojim bratom. No a... Dobre, to by sme asi ukončili toto video. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, odber a aj natlačiť zvonček, aby sme sa videli možno aj zajtra. Dobre, to už asi končím. Čau.